Paťka. Áno, už som to zapla, už by to hada malo ísť. No my poďme sa jem kľudne. Prosím ťa na sekundu, len nech mi prestane bola zrejzie, tak idem vstup až po kráľovi a 15.10. No, a posielam veľmi. Môžem ísť hore? 10 sekúnd. Mám. Dobre. No, povedz, kedy bude Johnny. Ako ste na tom chalani, povedzte? Ešte chvíľu. Čo povedz, Johnny povie? Dobre, o čom ste sa teda rozprávali dnes s pani prezidentkou? Na úvod chcem samozrejme oceniť gesto pani prezidentky, že ma ako predsedu opozičnej strany pozvala do paláca, aby ma oboznámila so zoznamom mien budúcej úradníckej vlády. Chcem povedať, že pani prezidentke takáto povinnosť nevyplýva z ničoho a preto ešte raz oceňujem to gesto, že som tu mohol byť a s ňou o týchto menách hovoriť. Pani prezidentka mi povedala všetky mená, všetky zatiaľ plánované nominácie na ministerské posty, s tým, že ma uistila a podľa tých nominácií aj mne sa javí, že to tak je, že sú to naozaj ľudia, ktorých úlohou je len profesionálne doviesť krajinu a rezorty do predčasných parlamentných volieb, že tí ľudia nemajú žiadne politické ambície a ani by nemali svoje pozície nejakým spôsobom mať chuť využiť alebo plán využiť v predvolebnej kampanii alebo nakoniec to nejak využiť v prospech konkrétnej politickej strany. Nie som expert ani vševed, ktorý by poznal každého jedného človeka na Slovensku, ale z tých mien, ako mi ich pani prezidentka prezentovala, mi vychádza, že by to mohlo spĺňať kritériá úradníckej vlády zloženej z ľudí, ktorí to majú profesionálne odriadiť, nevnášať do toho už žiadne nejaké veľké emócie alebo nejaké prichádza s nejakými zásadnými reformami, na to už tá vláda mandát ani čas nemá a mali by nás naozaj priviesť predčasným parlamentným voľbám v pokoji a v nejakom takom pragmatickom kľude pri zachovaní chodu všetkých týchto ústavných orgánov. Vy ste včera kritizovali, ale že sa posúvajú vyššie niektorí štátni tajomníci, už vám to neprekáža? Nie je ich tam toľko, ako som si myslel, mená vám nepoviem, ale tých štátnych tajomníkov je tam nakoniec minimum z tej vlády, čo je pre mňa ešte pozitívnejšia informácia, lebo tým pádom sa akoby stierajú akékoľvek tie podozrenia, že nakoniec pôjde len o nejakú predĺženú ruku aj tak terajšej vládnej garnitúry. Nemyslím si to a tá vláda by mala byť zjavne od tejto vlády totálne nezávislá. S tým, že pani prezidentka ma informovala, že pán budúci teda premiér Odor sa so všetkými týmito ľuďmi aj stretol, aj sa s nimi rozprával a aj sám osobne je stotožnený s týmito nomináciami, ktoré zatiaľ pani prezidentka na stole má, ale ktoré sa ešte samozrejme do konca týždňa môžu aj meniť, preto ja nemám ani oprávnenie, ani mandát od pani prezidentky tieto mená rozprávať. Sú nejaké mená, ktoré vám zásadne prekáže? Z tých mien, ktoré mi prezentovala pani prezidentka, mňa osobne žiadne nevyrušilo. Možno je to spôsobené ani aj tým, že ja nie som človek, ktorý žije z konšpirácií alebo si na silu vymýšľa nejaké príbehy, prepojenia alebo niečo. Ja viem existovať so všetkými tými menami, keďže ide len o vládu, ktorá tu 5 alebo 6 mesiacov má túto krajinu v pokoji riadiť bez toho, aby tu došlo ku kolapsu fungovania štátu. Za mňa naozaj, ak by som chcel byť spravodlivý a slušný, tak ako som doteraz vždy bol, nemám dôvod teraz vyrábať z toho nejaké fámy, že ide o nejakú vládu hrôzy, ktorá ide tu prevziať moc a ide tu robiť nejaký puč, to prepáčte. To tie mená naozaj nenaznačujú. Presvedčala vás pani prezidentka, aby ste vyslovili tejto vláde dôveru? Nie, musím povedať, že toto dokonca nebolo ani predmetom našho rozhovoru, kde by ma pani prezidentka žiadala o dôveru. Áno, rozprávali sme sa možno skôr technicky o tom, že keby parlament tejto vláde dôveru vyslovil, tak potom následne môže tých ministrov aj odvolávať. V opačnom prípade tí ministri, ktorí dôveru od vlády nedostanú, respektíve celá vláda je v postavení takom istom ako vláda Eduarda Hegera, keď už parlament nemá na nich dosah. A všetko je v rukách prezidentky, ale nežiadala ma pani prezidentka o vyslovenie nedôvery či vyslovenie dôvery. Naopak ja som ju informoval, že tak ako som povedal, z ústavy vyplýva právo pre prezidentku túto vládu vymenovať. Ja to rešpektujem, keďže si ctím demokraciu a slovenskú ústavu, ale nezaväzuje nás to k tomu, aby sme vyslovili dôveru tejto vláde. My budeme samozrejme vláde nápomocní v prípade zákonov, ktoré by mali mať dosah na pomoc života ľuďom alebo reakcia na nejakú krízovú situáciu, ako bude nejaká silná migračná vlna alebo energetická kríza. V takýchto prípadoch samozrejme vždy vládu podporíme, ak to budú dobre pripravené zákony. Čím si vysvetľujete, že vy ste boli pozvaní, Robert Fico nie?
Ja vám to poviem inak. Keby som ja na svoju adresu neustále počúval to, čo by o mne rozprával Robert Fico, tak ako to rozprával pani prezidentke, tiež by som ho asi ani do paláca nepozval. To neviem, či takéto vyjadrenia dávajú dobrý základ na nejakú normálnu kultivovanú politiku. Ja som človek, ktorý chce skôr pokojnú situáciu a ktorý chce kultivovaný politický dialog. Ja sa tak aj správam. Ďakujem, že ma pani prezidentka pozvala. A to, že nepozvala Roberta Fica, ja si myslím, že vzhľadom na to, aký on má ku nej vzťah a čo o nej rozpráva, ja sa tomu ani veľmi nečudujem, ale toto sme s pani prezidentkou vôbec nerozoberali a ona má o svojich dôvodoch výberu konkrétnych politikov neinformovala. Chcem ale podotknúť samozrejme pre všetkých fanúšikov Roberta Fica a jeho voličov, že sa nezúčastňujem žiadneho puču ani žiadneho prevratu. Bol som tu povolaný, zavolaný na konzultáciu ako predseda jednej z politických strán v parlamente, jednej relevantnej politickej strany a to je všetko. A na pozvanie pani prezidentky treba vždy reagovať slušne a ja som sa tohto rokovania aj slušne zúčastnil. O krokoch novej vlády ste sa nejako rozprávali, že čo prezidentka očakáva, že ho bude robiť na najbližších 5 mesiacov? Rozprávali, pani prezidentka určite to povie vo svojom vyhlásení, ale boli to veci, o ktorých si aj ja myslím, že je to jediný mandát tejto vlády. Určite prioritu treba venovať plánu obnovy a eurofondom, ktoré eurofondy Veronika Remišová zanecháva v katastrofálnom stave. Plán obnovy má takisto veľa nedostatkov, čiže toto by mal byť zásadný mandát vlády. Áno, vláda sa bude musieť vysporiadať aj s prípravou rozpočtu na rok 2024. Bude musieť nejakým spôsobom pod kontrolou držať momentálne rozkolísané verejné financie, lebo tento rok dopadne asi podstatne horšie ako minulý. A zhodli sme sa aj na tom, že vláda by nemala už prichádzať so žiadnymi nejakými kultúrnymi otázkami alebo takými zásadnými ideologickými témami. Na to už táto vláda nemá mandát a to už treba prenechať na budúce vládne zloženia zo skupenia, ktoré budú Slovensku republiku viesť po poriadnych voľbách. Že by sa ministerkou práce mala stať pani Gaborčáková, a to vám neprekáža vzhľadom na to, že v minulom volebnom období bola poslankyňou hnutie Olano? Viete, ja neviem, či nakoniec ona bude touto ministerkou. Viete, keď sa budeme na to pozerať, kto kde kedy bol a čo, tak každý niekde s niekým bol a každý je niekde s niekým bratranec a sesternica, alebo sa niekedy stretli, alebo neviem čo. Takže nedá sa to až tak robiť, že teraz prinesiete ľudí, ktorí sa nikdy v nejakom verejnom živote nevyskytovali alebo niečo. Ja si myslím, že Olanu robí Igor Matovič takú dobrú reklamu, že aj keby sem prišiel nositeľ Nobelovej ceny ako nominant Olano, tak nepomôže zmeniť názor ľudí na Olano a Igora Matoviča, pevne dúfam. Čiže či ona niekedy tam kandidovala, ak teraz garantuje, že nemá žiadne politické ambície, nechce sa do politiky vrátiť, nechce kandidovať ani žiadnej politickej strane pomáhať, tak ja môžem tomu len veriť. Ale samozrejme je ešte otázne, či nakoniec ona ministerkou bude. Ale v tomto už teraz pri každej jednej osobe akoby na silu hľadať niečo, nejaký šrám, aj to sa dá. Ale neviem, či to niekomu pomôže a na čo by to bolo dobré. Čo sa týka nejakého ideového smerovania od tých kandidátov, podľa vás, keď sa pozeráte na tie mená, bude tam niečo škrípať? Ja si myslím, že premiér, podľa mňa s ministrom financií, budú viac technokrati, ekonomovia. Potom tam budú možno niektorí ľudia, ktorí majú možno viacej konzervatívnejší charakter. To znamená, že je úplne v príkrom rozpore s niekým, kto hovorí, že pôjde o liberálne nejaké veci. Takže vzhľadom na to, že tá agenda bude čisto len zachrániť Slovensko pred stratou eurofondov, pred stratou plánu obnovy, chrániť verejné financie, tak je vlastne úplne jedno, akú ideológiu títo ministri budú mať, pretože oni už nemajú čo prichádzať s nejakými zásadnými reformami alebo svojimi názormi, svetonázormi, ako má Slovensko fungovať. Preto v tomto, keďže ide o technokratickú vládu z môjho ponímania, ktorá má skôr len udržiavať v chode tento štát, nie je až tak dôležité, presne, že či sú viac konzervatívneho alebo nejakého liberálnejšieho prostredia, lebo nebudú mať šancu, ako túto svoju ideológiu alebo životné presvedčenie pretaviť do nejakej politiky štátu. Takže to je teraz vôbec nie nebezpečné alebo niečo, čo treba brať do úvahy. Bude to dobrá vláda? Ja si myslím, že má to šancu byť technicky určite lepšia vláda ako vláda Igora Matoviča a Eduarda Hegera. Ale nemyslím, že to bude vláda, ktorá posunie Slovensko niekde dopredu, na to nemá mandát. Takže tak ju aj treba brať, netreba od nej očakávať žiadne zásadné obrovské zmeny, skôr treba od nej očakávať upokojenie situácie a také pragmatické, technické, odborné riadenie dennodennej agendy štátu. To je asi to, čo od tej vlády treba čakať a treba sa chystať na predčasné parlamentné voľby, kde si to rozdajú politické strany so svojimi programami.